Keď počujem Kim Jong-un, tak a keď ho hlavne vidím, tak vždy si dávam otázku, koho mi ten chlap pripomína? Koho mi ten chlap pripomína? A kto ho striha? Trvalo mi to chvíľu, ale prišiel som na to. Neviem, či poznáte takého poslanca, volá sa Ľuboš Blaha. Obaja sú vysokí, blondiaci a sympatickí. Ale keď už hovorím o pánu Blahovi, vy ste si všimli, že keď bola pandémia, tak on jediný s Ficom nemali respirátory, ale mali tie plexiskla. Mm-hmm. Všetci hovorili, to sú tí dvaja, čo prskajú do plexiskla. Mne nebolo jasné, že kvôli čomu oni dvaja majú tie plexiskla a hlavne Blaha, keď Fico s tým prišiel. A zistil som, že to má svoj účel. Keď sú na tých tlačovkách Fico, Blaha, Blanár, etc., tak väčšina tých ľudí stojí tam jak taký trpáci. Blaha takisto stojí ako trpák. Takzvaný Uruguayc. Ale na druhej strane vyjadruje svoj predsedovi mimickú podporu. On tvárou vyjaduje. Olga, buď taká dobrá, ak ťa môžem poprosiť. Tuto je text predsedu Fica. A ja budem chvíľku Ľuboš Blaha. Toto je na tvoju zodpovednosť. Je to tak. Kroky, ktoré urobila vládna koalícia voči predstaviteľom opozície, to je niečo strašné. Sme rozhorčení. Ale my sa nebojíme. Poviem to ešte inak. Keby to, čo robí koalícia, nebolo také surové, tak poviem, že je to úplne smiešné. No ale... Ale takto to presne vyzerá. To je niečo... Nedá mi nenadviazať na túto skutku historický monument, pokiaľ ide o Bláhu, teda áno. Voľakedy, mimochodom, my sme to síce nemali zamurované v stene, ale boli také rozhlasy po drôte, pamätáte sa? Tí mladší to nevedia, o čo ide. To bola taká skriňa, zastrčená do zásuvky a dalo sa to zosilniť, zoslabiť alebo vypnúť, áno, ale nedalo sa to naladiť. To bolo jedno vysielanie. My takže, také máme. No, neboli sme tak ďaleko, ale keď už si spomenul toho Blahu a s tým pracovným táborom, keby napríklad sa ozýval odtiaľ z tej kysne Bláha so svojimi prejavmi a reakciami, tak ja sa sám a radšej prihlásim do toho pracovného. Lebo to by sa nedalo inak. No, ja sa začínam báť o teba, Marian, lebo to, čo si tu teraz predviedol, podľa mňa, keď raz budú točiť životopisný film Ľuboša Blahu, tak si povedia, ten, čo v tej sedmičke fantasticky ho zahral, myslím, že už ho máme.